Futbal mám rád, baví ma. Momentálne hrám za tým Eška Zífer a tréningy máme dvakrát do týždňa. Svoju športovú kariéru futbalistu som začal vo svojich 5 rokoch, čiže hrám futbal už 4 roky za pozíciu obranca. Toto sú moje trofeje. Jednu mám z Bučian a druhú z Kradovian. Mám spolu 23 medailí. Na videu je znázornených 11 mojich medailí. Bol som dokonca aj v Bayerne. Hrám za tým Eška Cífer a mám číslo 5.